Pred našim ďalším programom by som chcel podať pár, ako to nazvali chalani, teplých slov. Náš program sa volá Sám zastaví svet. Je to ďalšia pesnička, ktorá hovorí o človeku, ktorý tu teraz stojí s nami. Je to náš pán profesor, ktorému vďačíme za veľa. Sice by som tu mohol rozprávať aj hodiny, vyjadrovať mu vďaku, ale moje slova teraz nie sú vôbec dôležité. Preto pesnička to povie za nás. Sám zastaví svet, veď čo s ním.